Košice sa už niekoľko dní píšia titulom Európske hlavné mesto kultúry 2013. V rámci otváracieho ceremoniálu sa tu uskutočnilo takmer 200 podujatí a vystúpilo viac než 1000 účastníkov. Najväčšou atrakciou prvého dňa otváracieho ceremoniálu sa stalo rozsvietenie domu svätej Alžbety. Jej rozsvietenie si prišlo pozrieť približne 20 000 návštevníkov. Košickú dominantu tak videli v inom svetle. Na Urbanovej veži mohli sledovať mapping, ktorý zobrazil históriu Košickej katedrály a ďalších významných miest v regióne. Projekt EHMK oficiálne otvorili v štátnom divadle najvyšší predstavitelia Slovenska, mesta, regiónu, členovia Európskej komisie a ďalší hostia. Košiciam zablahoželal k titulu EHMK aj prezident Ivan Gašparovič a premiér Robert Fico. Podľa ministra kultúry Mareka Maďariča je titul Košice Európske hlavné mesto kultúry 2013 najvýznamnejší a najväčší kultúrny projekt v histórii Slovenska. Veľká otváracia show sa konala na hlavnej pri Dolnej bráne. Ulicu zaplnilo približne 40 000 ľudí. Ani počasie ich neodradilo, aby si otváraciu show pozreli na vlastné oči. Na najväčšom pódiu, aké kedy v Košiciach stálo, sa predstavili desiatky umelcov. Ja s tým kráčam po svojom meste. Ja som veľmi šťastný a spokojný, že do Košic prišlo toľké množstvo ľudí. Ponúkli sme Košiciam a Európe a svetu viac ako 200 rôznych podujatí na 70 miestach. Mali sme tu 1000 umelcov. Takmer všade bolo plno ľudí, bolo preplnené a ľudia sa tešili a komunikovali spolu a boli milí a usmievaví, čo nebýva zvykom v Košice. Otvárací ceremoniál si nenechal ujsť ani režisér Juraj Jakubisko, rodák z Kojšova. Jednou zo 4 osobností, ktoré majú Košice ako Európske hlavné mesto kultúry zviditeľniť. Projekt EHMK podporil medzi prvými už v roku 2007. Tak človek to nevychutná tak celé, ale vychutná to celú atmosféru, ale tá bola nesmierne krásna. Pozrite sa, koľko som naraz zistil nás východniarovie. Keď prejdete týmto námestím, tak si hovoríte, Bože môj, dokonca si myslíte, že nás je viacej východniarov ako Slovákov. V rámci EHMK budú v marci a apríli dni Juraja Jakubiska, počas ktorých si môžete pozrieť všetky jeho filmy, autobiografiu aj besedy. Otvárací ceremoniál počas 2 dní sledovalo približne 250 000 ľudí. Projekt EHMK by mal zmeniť Košice na kultúrne a kreatívne mesto. Otváracím ceremoniálom kultúrne podujatia nekončia. Budú sa konať počas celého roka, a to nielen v Košiciach, ale na celom východe. Pre televíziu Zemplín Anna Činčárová.